čekaju kedy bude leto, aby sa mohli chodiť kúpať, aby sa mohli chodiť opaľovať, aby sa mohli natierať krémom. Lebo keď sa nenatrú, tak sa budú šúpať. Vonku je leto a ľudia čakajú, kedy bude jeseň. Vonku je leto a ľudia čakajú, kedy bude jeseň. Aby mohli v sade zbierať úrodu, obdivovať všade jesennú prírodu, aby sa v tej pestrej prírode fotkili a potom tie fotky ukázali národu. Vonku je jeseň a ľudia čakajú, kedy bude zima. Vonku je jeseň a ľudia čakajú, kedy bude zima. Aby sa mohli chodiť lyžovať, aby sa mohli chodiť sánkovať, aby do svojich nevymakaných SUV mohli vymakanú zimnú naftu tankovať. Vonku je zima a ľudia čakajú, kedy bude jar. Vonku je zima a ľudia čakajú, kedy bude jar. Aby si mohli bravčové grilovať, aby sa mohli na tráve milovať, aby sa tak ľudský rod mohol zachovať. Ach, jar je príjemná, jar je štýlová. Príčinou striedania ročných období je fakt, že zemská os nie je kolmá na rovinu svojej obežnej dráhy, ale od kolmice na túto rovinu je odchýlená stále rovnakým smerom o 23,5 stupňa, čo spôsobuje, že sa počas roka na danom mieste Zeme stále mení uhol dopadu a intenzita slnečných lúčov. Na pologuli, ktorá je naklonená smerom k slnku, je leto, dlhšie a teplejšie dni. Na odklonenej pologuli je zima, kratšie a chladnejšie dni. Situácia je ale v skutočnosti o čosi komplikovanejšia. Vonku je raj a ľudia čakajú, kedy bude peklo.